Imrich Karvaš bol jednou z najvýznamnejších osobností Slovenska v 20. storočí. Bol to človek, ktorého odborné kvality si cenili nielen po celej Európe, ale aj v zámorí v Spojených štátoch amerických. Bol to možno najvýznamnejší ekonóm slovenský 20. storočia. Otec bol pomerne málo medzi nami doma. Vždy sme mali v jeho výchove veľmi dôležitú vec. Nikdy nám nedovolil klamať. Absolútne. On mal pomerne hviezdnu a rýchlu kariéru už predtým, ako nastúpil do funkcie guvernéra Slovenskej národnej banky. Bol to jeden z najväčších mladých vedcov tohto obdobia v Československu. Už ako 22-ročný sa stal odborným asistentom na vysokej škole. 32-ročný bol menovaný mimoriadnym docentom a 37 sa stáva profesorom. My sme vyrastali v jednej naprosto pohodovej rodine, krásnej, medzi dobrými priateľmi. Otec mal veľa priateľov teda. Bohužiaľ sa tak dialo v čase, kedy nad Európou a Československom zvlášť sa sťahovali čierne mračná a kedy vypuknutie druhej svetovej vojny bolo možno len otázkou pár mesiacov. Samozrejme aj úlohou jeho spolupracovníkov, najmä Petra Zaďka, bolo hospodársky a finančne zabezpečiť budúce povstanie. A pán Karol Markovič, ktorý bol vtedy riaditeľom banky, bol taký láskavý a ubytoval nás v Národnej banke. A tam sme čakali na otca, že príde. No lenže otec neprišiel. Imrich Karvaš sa povstania priamo nezúčastnil, pretože bol na začiatku septembra zatknutý a odvlečený v takej oficiálne nazývanej čestnej väzbe do Viedne. Patril do skupiny tzv. Zvláštnych väzňov, ktorých si zobral pod svoju gestiu šéf SS Heinrich Himmler, no a boli premiestňovaní z miesta na miesto, najprv po rôznych koncentračných táboroch, až sa nakoniec ocitli v dnešnom severnom Taliansku, kde teda sa plánovala ich fyzická likvidácia, lebo bolo jasné, že Tretia ríša rýchlo skončí a že bude bezpodmienečne kapitulovať. Mama bola tiež taký človek, ktorý sa snažil zachovať nám kľud po každej stránke. Tak teda absolvovala aj tie výsluchy gestapa, hrdinsky to niesla. Pred týmto tragickým osudom zachránila Karvaša pravidelná jednotka Wehrmachtu, ktorá sa tam nachádzala a v spolupráci so spojeneckými vojskami ich oslobodili z pazúrov SS-ákov a tým im zachránili život. Nám ohlásili teda, že príde, keďže už nebol žiadny vlak ten deň do Skalice, tak mu dal lokomotívu k dispozícii. To, jak som stála tam a dodnes vidím otca, jak vystupoval v tej uniforme z tej lokomotívy a ja ako kričím, otec! To proste bol pre mňa najväčší slnečný zážitok. Súd ho samozrejme v plnom rozsahu oslobodil aj vďaka svedectvám rôznych účastníkov povstania, že naozaj bol výraznou mierou zapojený v odboji. Nastúpil na univerzite na svoje profesorské miesto, potom v 49. išiel so skupinkou študentov do Trenčianskych Teplíc a už sa nevrátil. Znovu je zatknutý, znovu je veľmi tvrdo vypočúvaný a obvinený z vlastizrady a z velezrady a bohužiaľ už nebol v stave nejakým spôsobom odolávať nátlaku vyšetrovateľov štátnej bezpečnosti a vo väzení sa zlomil a priznal sa k niektorým vymysleným obvineniam. A vtedy sa otec prvý a jedinýkrát v živote zosypal a podpísal. Ani nevedel zrejme čo. Našťastie prichádza v 60. roku amnestia prezidenta Novotného a Imrich Karvaš sa vracia späť domov, ale s vážne podlomeným zdravím. Takže sa vrátil domov a išla som otvoriť a tam stal šedivý človek, mal tmavé okuliare a palicu bielu a hovoril, prosím, smiem prísť domov? Konečne však nastáva aspoň aké také obdobie kľudu a on sa snaží v podstate normálne žiť, fungovať. Aj ten tlak na rodinu je už menší. Neexistuje malá krajina, ani slabý národ, pokiaľ ide o ochranu slobody a demokracie. A veril v Slovensko a budoval Slovensko a bol presvedčený, že Slovensko bude ďalej fungovať. Otázka toho, že či človek robí správne veci, bola, myslím si, že pre všetkých v našej rodine dosť zásadná a teda on nám bol v tomto vzorom. A do toho pomyselného slovenského panteónu väčšinou vnášajú osobnosti politické, z politických dejín. Myslím si, že je to jeden z dôvodov, prečo tam chýba Imrich Karvaš, pretože Imrich Karvaš bol v prvom rade ekonómom, národohospodárom a guvernérom Národnej banky. Tie jeho politické funkcie boli vždy niekde v
úzadí. Bol to človek, ktorý sa vyznačoval excelentnou vedeckou a pedagogickou kariérou a práve takýchto ľudí takmer, alebo naozaj vôbec nemáme v tom slovenskom panteóne a je to veľká chyba, pretože v spravodlivom svete by bol takýto človek hrdinom už zaživa.